Tati. No ale ti hovorím, tam pod stromami. Pod stromami. Ja si tam chceš sadnúť, veď všetko Sadni musí... si. Ale nie, však pod stromami. Pod stromami si sa. Obleč sa. Obletiem sa. Môj otcovský pálek. No. Fúka. Počkaj, tati. Však preboha, čo som tu. Prestaň blbnúť. Pozri, čo robíš. Podrž, prosím. Počkaj, prišlo mi do smiechu. No a čo natáčaš to, Dobre, že? ale však čo mám natáčať, keď Haló. podržím? No. Ukáž? Nestopol si to. Ty na ráde, devčka. Čo robíš? Však to z teba padá. Si hovorím, že to máš deravé. Poď, Denka. Však poď tam. Počuj, poď, nebudeme tu blbnúť. Dobre, ja hovorím, že... No, poď tam, nech si sadnem a nech si pozriem one. Natáčaj to. No. No, Mňa natáčaj, nech sa však to natáčam. No, žiadne detsko nevidel, ale už mám rád. No, budú čudovať, kde sa tu tí gaštany nabrali. Strašné. Ticho? Počkaj, dobre. Natáčaj. Áno. No, rozhadzujeme už. No, dobre. Dobre. Čau. No však prevráť tú tašku a... No. Dobre. Budú mať radosť. No. Dobre. Tu máš ten svoj Ďakujem. poklad. Ďakujem.